Ahojte milí itoráci, v dnešnom videu sa pozrieme, ako sa porovnať so ZOSA 500 alebo s niekým iným na itore alebo s inými akciami. Ďalej sa pozrieme, ako po novom bude sa vkladať cez eToro Money, aké to zahrňuje poplatky a ďalej sa pozrieme, aké výhody má členstvo bronzové, strieborné, zlaté, diamantové a ďalšie, aké tam máte vlastne to výnosové percento z vašich peniažkov, ktoré máte na účte a s ktorými nepracujete, a v neposlednom rade sa posrieme na naše portfólio. Takže poďme na to. V prvom rade som predal teraz asi okolo 40 akcií a aj nejaké krypto som predal, čiže môžeme vidieť, hneď si to porovnáme tuto vo vkladoch. Takisto som prestal vkladať vlastne od 4. mesiaca, pretože som mal nejaké osobné veci, bývania a teda. Čiže ako vidíme naposledy vlastne v apríli som vložil 100 eur a až teraz v auguste som vložil vlastne ďalších 400 a teraz v septembri ďalších 3000, to vám poviem o chvíľu. Zhrnieme si rýchlo dividendy, ktoré nám chodili. Tuto vidíme, kedy som predal vlastne väčšie množstvo akcií a následne vidíme menší pokles dividend, pretože tie peniaze som prelial do väčších spoločností, ktoré mám v portfóliu, ktoré sú silnejšie, stabilnejšie, čiže vlastne tak som si nejako upravil to portfólio na menej akcií, ktoré vlastne budú trošku do budúcna mi možno, dúfam v to, mi viacej zarábať. A ako vidíme, ten pokles vlastne hneď na ten ďalší mesiac bol viditeľný a takisto tie ďalšie mesiace tam sa nám trošku dividendy dvihli a vlastne ten augustový týždeň, tam aj minulý rok sme mali menej, čiže tam sme boli minus 2%. Každopádne predpokladám, tým, že som aj teraz vložil a plánujem znova nakupovať pravidelnejšie, že by nám to mohlo ďalej stúpať, čiže uvidíme, čo nám prinesie september a vlastne koniec roka. Dobre, vklad som dával 3000 eur, pretože v podstate som mal takú stratégiu, že každý rok by som chcel zvyšovať. Minulý rok som tam dal okolo tých 5000 eur, tento rok by som chcel aspoň tých 5200 tam dať. S tým, že máme aj o niečo lepší kurz priemerný a vlastne 3000 som dal momentálne v septembri aj pretože september je pre akcie najhorší mesiac, ako môžeme vidieť v mojich ukazovateľoch, ale aj celkovo vlastne september je pre akciový trh vždycky také zakopnutie o veľký kameň, kedy trošku padne. Očakáva sa, že nejaké 4-5% by to mohlo padnúť. SAP 500 padla už okolo 4%. My sme padli len o 2%, čiže plánujem nakupovať niekedy na konci septembra. Zatiaľ si to nechám v portfóliu, pretože sa mi tam zbiera interest vlastne na základe toho, že som už gold, tak mám nejaké 2% ročne sa mi úročí vlastne táto suma, ktorú mám na účte, ktorá nie je zainvestovaná. Čiže to je také rýchle zhrnutie portfólia. Ešte by som vám povedal, čo som nakúpil. Vlastne tie peňažky som prelial do tých veľkých technologických firiem, ako je Microsoft, Visa, Očko, zdá sa mi, že tam som tiež niečo dokupoval. Ďalej do Viči som nalial, že peniažky, čo je realitná spoločnosť, S&P Global. Takisto som kúpil aj ETF-ko, čo by malo kopírovať sa 500. Do Kostka som nalial peniaze a takisto Caterpillar a kúpil som aj BMW, pretože ako sa hovorí, ktorý produkt máte, by ste ho mali mať. Takže je to síce v mínuse, ale tak chodí tam pekná dividenda, čiže toto som zatiaľ nakúpil a ďalšie informácie, čo som nakúpil, to bude v ďalšom videu. Poďme na to, ako si môžete porovnať sám seba so ZOSA 500. Čiže sem si napíšete svoj login, ako máte na eTore. Ja som Kristo47, otvorím sa a vlastne tuto vidím pekné porovnanie, grafové porovnanie ZOSA 500.
Tento graf vlastne znázorňuje celkové percento ziskovosti, čiže ako môžete vidieť, v roku 2021 som bol na tom o niečo horšie, 2022 som vlastne prekonával sa 500, v máji 2023 vlastne tu bol nejaký prelom a vlastne od nového roka 2024 som bol horší ako sa 500, potom tuto v apríli som predal tie nejaké akcie, k tomu sa tiež vrátime teda v ďalšom videu a momentálne sa snažím dorovnať tú SAP 500, vidíte, že som celkom blízko toho. Ono to tu niekedy ukazuje, že vidíte, že tam je že 4% a SAP 500 43%, ale napravo vidíte, že vlastne 40,8% som za tých 5 rokov v pluse, teda za 3,5 roka, toto je 5 ročné, takže to dávame ako celkové, takže za toho 3,8 roka alebo 3, niečo roka som vlastne 40% v pluse, s tým, že sa 500 je o nejaké tí 2, niečo percenta lepšia. Takže tu si môžete porovnať s hocikým, môžete sem hocikoho napísať. Dáme sem napríklad nejakého Kiko Viktor. Samozrejme, tí, čo majú zamknutý svoj profil, tak vám to nevyhľadá. Tuto mi vyhľadalo toho Kiko Viktora. Ako vidíte, tuto bol flat, čiže vlastne on začal investovať až tuto niekedy. A môžeme vidieť, že vlastne je na tom horšie ako my, aj ako sa 500. Tuto nás niekde dorovnal v marci a vlastne momentálne je na tom horšie ako sa 500. Čiže môžete si tu porovnávať osoby, ale taktiež aj iné indexy, čiže dáme si napríklad ešte Nasdaq a tuto vidíte vlastne, že Nasdaq bol tiež na tom horšie ten 2022, potom vyskočil niečo vyššie ako sa 500 a takto so sebou môžete súperiť alebo si porovnávať s hociakým iným užívateľom eTora alebo s hociakým iným asetom, takže s Vanguardom, s hocičím si to tu môžete v podstate porovnávať. Takže ja si to len takto odkliknem, lebo mňa zaujíma len sa 500. Ďalej tu vidíte celé svoje portfólio, kde máte najviac peňazí. A sú tu rôzne filtre, kde si môžete odfiltrovať, podľa čoho chcete zoradiť vlastne dané informácie. A ďalej tu máte sektory, kde vlastne máte zainvestované, na akých burzách. A ďalej tu máte dividend yield, ktorý sa mi zmenšil, nakoľko som predal tie vysokodividendové akcie a vsadil som skôr na tie rastové firmy. Samozrejme, mám tam niektoré dividendové, ktoré sú vyššie, ale väčšinou som to povrážal do tých technologických finančných spoločností. A tu si môžete ešte porovnať, vlastne tu máte nejaké ukazovatele a tuto máte najväčšie tzv. Pády. Si môžete porovnať so SAP 500 alebo teda s hociakým iným užívateľom, keď si ho hore zakliknete. Tuto máte tabuľku, čo máte aj na eTore. Ako vidíte, ja som teraz dole 2,6% tento mesiac. A keď by ste si dali len, že SAP 500, musím napísať Ačko, SAP, kde máme to Ačko? A tu je, dobre, S&P. Teraz mi to nevyhľadalo, tak idem na hlavnú stránku, skúsime sa S&P. Dobre, nejak mi to nevyhľadalo. Tak skúsime si to pozrieť ináč. Respektívne môžete si tu dáme si Markets a tu vidíme vlastne sa 500, aké spoločnosti sú tam, do akých sektorov sú. A vlastne tuto, keď idete dole, vidíte vlastne ako je na tom percentuálne, hej. Čiže ona je teraz dole 4,51%. My sme na tom o niečo lepšie, tento rok sme na tom o 1% nižšie. Tuto vidíte tú históriu celú sa 500, čiže celkom dobrý web, kde si môžete porovnávať zo sa 500 svoje portfólio alebo s inými užívateľmi, takže vrelo odporúčam, treba sa v tom len vyhrať, je to veľmi jednoduché. Takisto aj ostatných kopírovačov tu máte, môžete si vyhľadať tých najznámejších, najkopírovanejších alebo s najväčším profitom.
Dobre, poďme sa pozrieť na to, ako sa zmení vkladanie peňazí cez eToro od 8. septembra, čo je aj dôvod, prečo som teraz vložil tú sumu 3000 eur, pretože vlastne to bolo ešte bez poplatku za tú konverziu. Momentálne sa to robilo tak, že depozit bol zadarmo, mali ste najvýhodnejší kurz, od toho 8. septembra už to bohužiaľ bude spoplatnené, bude to vlastne na základe toho, koľko máte na eTore peňazí. Tí, čo máte vlastne na eTore, ste v klube Bronze, tak vlastne máte to conversion fee za 0,75%. Silver a Gold, čo som aj ja, máme vlastne za 0,6 a vlastne ostatné, tuto vidíte, že najlepšie to má Diamond Club, takže tie poplatky, bohužiaľ je to tak, nemôžeme s tým nič spraviť, ako kompenzáciu eToro dalo to, že keď si chcete vybrať peniažky, tak už nemusíte platiť $5, ale vlastne je to zadarmo. Čiže ten poplatok by sa mal týkať zmeny vlastne z eur na doláre a takisto vlastne je tam poplatok, aj keď si to budete meniť naspäť, že by ste si chceli vyťahovať. Čiže vlastne keď predáte akcie, chcete si to dať poslať na účet, alebo teda cez eToro Money a potom na účet, tak znova platíte ten poplatok, ale už neplatíte tých $5 za výber. Hej. Čiže je to taká, že v podstate menej sa nám to ovplatí teraz, lebo my neplánujeme si vyberať, my plánujeme len vkladať, čiže pre nás je to trošku ako taká nevýhoda, ale tak čo už máme spraviť. Každopádne eToro tvrdí, že aj takto je najvýhodnejšie, čo je kvázi aj pravda, pretože napríklad v Tatra banke tam máte ten menový poplatok oveľa vyšší, v Slovenskej sporiteľni je to 3 eurový poplatok, čiže keď vkladáte 100 eur, aj keď vkladáte 1000 eur, je to stále 3 eur, čiže pri Slovenskej sporiteľni sa vám oplatí vkladať, keby ste boli Gold alebo Silver, čo som aj ja, tak keď dáte vyššiu sumu ako 500 eur, vlastne vtedy ten poplatok sa rovná tým 3 eurám, čo máte aj cez eToro Money pri týchto percentách, a v slovenskej to je vlastne tí 3 eur stále, aj keby ste vložili 100. Čiže keď vkladáte po 100, tak alebo po 200, po 300, po 400, tak sa vám to oplatí vlastne cez to eToro Money stále vkladať. Ďalej, čo som chcel ešte povedať ohľadom toho vkladania peňazí, tak už to je vlastne dlhšiu dobu, už som to spomínal v videách, tým, že ja som Gold, mám tam nárok na 2% z peňazí, ktoré mám na účte, ktoré nie sú obchodované. Čiže ten cash available, čo mám vlastne na účte, tak mi je úročený 2% ročne. Hej. Čiže preto som si to tam aj dal, pretože mal som to podmienené tým, že od 8. septembra sa budú platiť poplatky a takisto, že vlastne sa mi to môže pekne úročiť na tom účte, pretože na mojej banke sa mi to neúročí, konkrétne v Tatra banke, tam sa to neúročí, takže určite aspoň nejaká časť sa tam zhodnocuje, že to mám na tom eToro účte. Pri tom vyššom žebalíku, teda keď už máte $25,000 na účte, respektíve ktoré ste vy vložili, hej, alebo teda vám došli za to dividendy, tak tam už vlastne sa to úročia 4%, čo je ešte zaujímavejšie. Takže je to celkom fajn. Ešte by som vám povedal k týmto spoločnostiam, že teraz som trošku zmenil tú stratégiu, snažím sa tie akcie čo najviac okresať, respektíve mať tie najväčšie firmy, čo majú najväčší cash, vlastne, s ktorými môžu obchodovať. Snažím sa vsadiť na také monopoly v svojich sektoroch a plánujem ešte vlastne to moje portfólio nejako viacej okresať, čiže môžem mať menší dividend yield, čo znamená, že vlastne môže mi vlastne tento rok alebo ešte budúci percentuálne sa to rovnať, čo to bolo predošlý rok, tie dividendy, ale zároveň
za tých 5-10 rokov sa tie dividendy môžu viacej znásobiť, ako by som mal v nejakej spoločnosti, ktorá má síce vysoký dividend teraz, ale v budúcnosti vlastne tá spoločnosť nebude rásť, čiže vlastne ten dividend yield môže ostať taký istý alebo sa zmenšovať, čo je príklad aj AT&T, hej, spoločnosť, ktorá vlastne som mu nakúpil na začiatku mojej cesty a vlastne tam sa ten dividend yield dosť zmenšuje, už ani neviem, akú má skratku, že teraz AT&T, no tu je T-čko má, áno. No a vidíte, že v tejto spoločnosti som mu nakupoval 2021 na začiatku, tuto niekedy, potom tam bol pád a ako tam ten dividend yield sa aj zmenšoval, čiže vlastne ja som mal oveľa menšie dividendy aj na základe toho, že ten yield sa zmenšuje a aj na základe toho, že vlastne tá spoločnosť stratila, že cena akcií bola v podstate o raz toľko nižšia, hej. Čiže je síce teraz 5,29%, ale čo z toho, keď tá spoločnosť nerastie, hej. Napríklad v takej spoločnosti Visa, kde vlastne ten dividend yield sa stále zvyšuje, aj keď tam je 0,74%, ale keď tá akcia vzrastie o, dajme tomu, o dvojnásobok a bude za hodnotu okolo 500, tak vlastne je, keby som mal dvojnásobný ten dividend yield, plus ešte aj vlastne spoločnosť zvyšuje vlastne ten dividend yield, takže ako vidíte, tá spoločnosť krásne rastie a všetci budú nakupovať, že cez kartu veľa spoločností to bude využívať a takisto tie poplatky sa budú aj zväčšovať možno. Čiže ako vidíte, je to jeden z monopolov, ktorý vlastne bude stále rásť. Takže vsadil som tiež na túto firmu, kde som vložil celkom väčšie množstvo prostriedkov. Momentálne, ako vidíte, najstaršia pozícia, som tam 40% plus, síce je tam len $2 na dividendách, ale je to v podstate za rok a pol, čiže verím, že v budúcnosti bude oveľa vyššia hodnota tejto spoločnosti a moje dividendy budú len stúpať. Dobre, to je v tomto videu všetko, ďakujem za pozornosť a vidíme sa v ďalšom. Čaute.